komediálny seriál s názvom Kuchynský nábytok. Kuchynský nábytok, akože v kuchyni, a tam sa dve kamošky zhovárajú v tom zábavnom seriáli, že jedna hovorí druhej, že učím môjho malého reči, ale sa mi nechytá na reči, na angličtinu. Aj s ním chodím k terapeutom, len keď terapeuti sú drahí, terapia je drahá a predsa len odtiaľ potiaľ. Učím sa s ním stále po anglicky, hovorím mu how do you do, how are you, hello, goodbye. A ten môj malý mi stále nič nehovorí, mi nechce povedať celú vetu, stále len hovorí hav. Môj malý Havino. Koniec debaty.